Školský program bilaterálnej integrácie je pohybový program, ktorý je zameraný na rozvoj motoriky, koordinácie, proprioceptívneho systému, ale taktiež na prepájanie motoriky s kogníciou. A to je presne to, čo vlastne deti v školách potrebujú. A práve s tým dnešné deti, alebo mnoho detí má problém, obzvlášť deti s poruchami učenia alebo s rôznymi oslabeniami. Školský program bilaterálnej integrácie je možné aplikovať v školách, školských zariadeniach a je možné aplikovať ho tak skupinovo, ako aj individuálne. Čiže buď si učiteľ vezme celú triedu a robí cviky s celou triedou, alebo si zvolí konkrétne deti, ktoré podľa neho potrebujú nejakú špeciálnu intervenciu a pomoc a cvičí s deťmi tieto cviky podľa toho, na akej úrovni sa dieťa nachádza. Cviky v rámci školského programu bilaterálnej integrácie idú v rôznych úrovniach. Začíname vždy v tej najnižšej úrovni, to znamená rozvíjame proprioceptívny systém, aby dieťa malo fyzický pocit seba samého a následne môžeme v rôznych úrovniach rozvíjať alebo zlepšovať motoriku, koordináciu, rovnováhu, aby sa dieťa dokázalo lepšie orientovať v priestore, robiť efektívnejší, adekvátnejší pohyb, nerobilo množstvo zbytočných pohybov, ale aby ten pohyb bol presný, taký, aký má byť, či už na úrovni jemnej motoriky alebo na úrovni hrubej motoriky. Na programe bilaterálnej integrácie sa mi páči, že je veľmi dynamický, zábavný a veľmi ľahko kombinovateľné sú tie cviky a vždy sa dá nájsť na to konkrétne dieťa daný cvik. Program je veľmi dobre využiteľný aj s väčšou skupinou detí, takže ho môžeme využívať aj u nás na škole. Na programe bilaterálna integrácia sa mi páči, že je zábavná pre deti a mám s ňou osobné skúsenosti, pretože som cvičila s vlastnou dcérou. Centrum Avare sme vyhľadali, pretože mali sme viacero problémov a vedela som, že dcére v rámci diagnózy hrozia nejaké poruchy učenia a myslím si, že sme to celkom správne podchytili, eliminovali a v podstate sme sa tomu vyhli. Táto metóda sa mi veľmi páči, pretože konečne po dlhej dobe prišlo niečo, čo spája telo s mozgom, ako s činnosťou mozgu. Viem si predstaviť aplikovanie tejto metódy vo svojej praxi ako učiteľ a výchovný poradca. Máme deti s problémami učenia a pomôcť im trocha v lepších výsledkoch v škole. Rozdiel medzi IMPP metódou a metódou bilaterálnej integrácie spočíva v tom, že IMPP metóda pracuje s pretrvávajúcimi reflexami a s obmedzeniami, ktoré tá prítomnosť prináša, kdežto bilaterálna integrácia prepája tú motoriku už s kogníciou. To znamená, postúpila ako keby na takú vyššiu úroveň v rámci fungovania mozgu a prepájania jednotlivých centier mozgu.